Benová, prekážka. Naša Euka, šumná dievka, ani uhol, čierne oči. Modrá mašla vo vrkoči a tie líca ako rúža rozvita. Kto neverí, nech sa Tóna opýta. Tóno točí, nech je to len medzi nami. Zalúbil sa, ale prosím, súďte sami. Kde len Euku z očí na jej nohu skočí. Za vrkočku ju kváka, buchnač na buchne. Ty si taká a taká. Je to láska? Snáď. Ako jej len láska vyznať? Prišiel na to, napísal to. Lístok takýto. Milá Evička, ja som do teba zalúbený. Ja sa s tebou ožením. Napíš mi, ak sa aj ty chceš so mnou oženiť. Pozdravuje ťa tvoj spolužiak Anton Kalera. Malá Evička prečítala, pero vzala, napísala. Milý Tono, kým sa nenaučíš pravopis, na svadbu ani nepomyslíš.